No, je mi sympatická tá show. Rád sa na to dívam, tak keď už ma vybrali. No, mám predstavu, že na pár vecí sa ma spýta a bude to ťažké. Tak vzhľadom na to, že som ho už párkrát videl, som sa na veľa vecí spýtal, ale jeho vždy zaujímavé sa niečo spýtať. Tie odpovede stoja za to. Viete, že hej? Áno, teším.